Teraz také polodrepy. Veď aspoň takto polodrepom stať. Strieda. Hore dvíham. Raz jedna, raz druhá. Riadne dohodnem koleno. No, takto si pekne vykladáme lyže. No čo, ťažké je to? Dobre je to, že? Pán učiteľ doktor ide. Prvá jazda po Manchestri. Takže tu máme druhé družstvo. Nachystané ešte nie. Ešte pozrieme sa na týchto, čo vyšli na pešo. Žijú, chlapci, žijú. Žijú, ale veľmi nevyzerajú na žitie. Myslím, že túto noc budeme lepšie spať po niektorí. No ako páni majstri? Time out. Dáme ešte jedno kolečko? Tak. Poď. Môže ísť ďalší. Melisa. Jakub musí zafintiť samozrejme. To vyzerá pauza prvého družstva. Odložený pardon, len inak. Metkovanie. Nedorozumenie. Áno! Toto dá. Hrozné. Zavážim celé telo dopredu. V tom pôjdem a budem robiť toto. Skúšajte si. Špička sa nedvíha. Špička zostáva lyže, nasnem sa. Keď naberiem rýchlosť. 5, 4, 3, 2, 1. Wow, čo to tu máme? Ruky preč. Ty mužka. Nie, niečo iné podobné. No podobné. Nie seno, ale niečo podobné. Áno. Áno, dobre. Čo sa podostil? Komu fandíme? Nízka Marka, nízka Katalúňa. To sa vystrihne. Máme to sa nestrihá. Ale to zakázané si vysiapať. Čo sa stalo? Že vraj Luigi. Takto to vyzerá, keď poriadna služba nastoluje. Ktože je tá poriadna služba? Na mňa oči. Tu máme operačnú sálu. Tu náš pán doktor operuje, ordinuje. Teraz práve prebieha operácia. Krásne. Super. No Jenka, koľko máš noh? To vyzeralo, že máš 6. Krásne. Hotovo. Dobrý je. Chutnejšie ako technicky, že? Technicky nie je dobrý. Technicky nejedzte. Bez cestnej soli môže byť. Sorry. Á, Šimonko.
Ukáž sa mi. Dalo sa to? Dalo sa to. Ejha, ale pán učiteľ, prehráva, treba mu pomôcť. Čo vy tu robíte? Nepripravte si tom golové lístky, ideme trážiť lyžiarky. Vyhral som. Vidíme sa, teraz prichádza hlavná cena. Máme cenu techy, koho je táto žiarka? Prihláste sa. Budeme nastať, no. Ešte je za to. Násilne odsudzené. Ja som Ty si to našla na moje hlavy. Nerob. Mávame cestou. Pripraviť sa. Vy... Start. A ideme. Máme na trati ďalšiu pretekárku z 5. družstva. Prvá bránka je za ňou. Výborne, a okolo, ústoč. Druhá. Na trati máme 4. družstvo Šimon. Cez cieľ, výborné. Už predbiehame. Áno, prvý pad máme. Má výborný štýl. Výborne ide. Super, super. Sem, dobre. Paráda. Opa. Efektná otočka, áno. Joj, vyzula sa nám lyža smola. Neboj sa, obuj sa. Ale nemusí byť. Nie som si istá, uvidíme. Sleduje štýl. Keď príde bližšie. Aďo, jasné. A rovno. No presne, tak toto sme vedeli, toto je ono. Keby išlo o to, že kto viac rozpráva, tak má prvé miesto. A rovno. Super. Výborné. Hop. Takže dolyžované. Lúčime sa so svahom, ešte si budeme vyhodnocovať súťaže. Ale zatiaľ môžeme byť spokojní. Chce sa vám už ísť domov? Nie!